Radio Trenchtown. Čaute, zdravíme všetkých prvoaprílových bláznov z Rádia Trenchtown. Od techniky vás pozdravuje Marek a od mikrofónov vás víta Datruš a Nikolás. Ahoj Nikolás. Čauko, čauko. A v dnešnom dieli Chodbovice budeme rozoberať zaujímavú tému, ale aby som ju hneď neprezradil a naši posluchači si mohli trošku aj zahádať, tak sme si pre vás pripravili menšiu indíciu, ktorú je vlastne táto znelka. Dobre som si zaspomínala, takže priatelia. Presne tak, ale nie tí seriáloví, ale budeme sa rozprávať o tých skutočných, reálnych priateľov, kamarátov, ktorých naozaj poznáme, s ktorými niečo robíme a zaujímame sa o nich. No trošku škoda, lebo naozaj tých priateľov som milovala, ale tak povedzme si k našej téme kamarátstva aj niečo múdre z webu. Predstav si, že som našla jednu zaujímavú teóriu. Tá hovorí o tom, že kamarátstvo je spravidla opodstatnené zaujímavou alebo zájomnou sympatiou, duševným porozumením, poskytovaním pomoci a teraz dávaj pozor, činorodým spojenectvom. Wow, takže poučka fakt bola obsiahla, nič som mu nerozumel. A to slovíčko činorodé absolútne pre mňa neznáme. Čo to vlastne je? No vieš čo, keď sa tak nad tým zamyslím, minulá sobota o 9. večer s môjim kamarátom sme v opustenej budove hľadali mŕtvoly. Myslím, že to bolo pre oboch činorodé a dokonca nás to aj dosť v tej chvíli aj spájalo, takže možno. Čiže tvoja charakteristika je taká, že musíme niečo robiť spoločne, aby nás to zaujímalo, bavilo. A sme to robili spolu. Áno, myslím, že to je celkové to posolstvo kamarátov, robia všetko spolu, robia to v akom čase teda si zaumienia, kedykoľvek chcú, takže myslím, že to je ten zmysel kamarátstva, ale aj ty o tom pekne celko rozprávaš, Nikolás, sorry za otázku, ale ja neviem, máš ty vôbec kamarátov? Datruš, tak toto zabolelo, ale aby som ti odpovedal, áno, mám kamarátov, nie ako si všetci myslíte, že len facebookových. Oh, takže nie si facebookový asociál, hej? Nie. Pekne, no myslíš si teda, že človek naozaj potrebuje kamarátov v reálnom živote? Vieš, nestačilo by nám niekedy tá naša rodinka, majú nás radi, možno nejaké to zvieratko? Ako samozrejme, ale ja si neviem predstaviť ten život bez tých kamarátov. Čo by som ja robil? Ja by som fakt asi bol len na intráku, jedol, pozeral filmy, seriály. No počkaj, ale to robíš už teraz. Auda, to už zase. Ono to bolí. Nie som až taký asociál. Ok, veď sa poznáme, bože. Vieš, akurát ma napadá aj také zaujímavé príslovie, určite ho všetci poznáme, aj milí poslucháči. Priatelia sú rodina, ktorú si vyberáme. A naozaj nás veľakrát vo svojom živote môžu inšpirovať, fascinovať, napomáhať nám, obetujú sa kvôli nám, posúvajú nás vpred alebo paradoxne vzadu do takého pomyselného bahna. V tomto máš absolútnu pravdu. Ja by som vedel dať taký menší príkladík z môjho života. Ja mám napríklad kamaráta, súčasne aj kolegu, ktorým som sa už posunul na úplne nový level kamarátstva, kde sme začali spolu aj podnikať, čiže si natoľko veríme, že sme ochotní riskovať jeden pre toho druhého a niečo vsunúť do toho našu hodnotu naviac. Takže proste. No friends, no money. Presne tak. Myslím si, že aj náš prvý song dnešnej relácie alebo dnešnej Chodbovice vystihuje zaujímavý počin kamarátov. Máš pravdu, je to skupina kamarátov, ktorých spojilo to, že majú všetci radi hudbu, spev a založili spolu kapelu s hudbou vesmírnou. A minulý rok mali perfektný song Je nám teplo, ktorý si práve púšťame. Šlo také teplo, že úplne všetkým preplo. Čo vraví vnútorný hlas? Že zajtra je to tu zás. Tak kričím do vankúša, čo slnko zase skúša. Volaj linku dôvery, no tam mi nikto neverí. Že to teplo je fakt dotras, od slnka musí podraz. Tak presne ako vravíš, prírodu nezastavíš. Spotená MHDčka, spotená SHDčka. Spotené sú aj vlaky, jo presne vlaky taky. Slnce na všechny speče, nikdo mu neuteče. Podívej, pod ní teče, nevím, proč se nevysleče. Je
spievať. Ak radosť a náladu chceš do ľudí vlievať, tak slnko sa bude na teba vždy usmievať. Zajtra, keď slnko vyjde, nikomu neobíde. Lidi trefujú šlaky a stále žiadne mraky. Nám každý deň zazíde a s tieňom nádej príde. Nádej, že lepšie bude na našej rodnej hude. So slnkom to tak býva, že v lete sa neskrýva. Pozornosť si užíva, tak buď slečna trpezlivá. Ak chceš slnko prekabátiť, nesmieš hudbu v srdci stratiť. Veď si mi ti zase vadí, že o teba nezavadí. Otcovia aj mami, nechoďte von s deckami. Dodržte pitný režim, ja som nepil a už ležím. Naozaj táto pesnička bola veľmi výborná, keďže sa nám blíži postupne leto. Poďme však prejsť naspäť k našej kategorizácii alebo k našim priateľom, pretože si ich naozaj môžeme rozdeliť do určitých kategórií, pretože nie je kamarát ako kamarát. Presne tak, a ja by som začal tou prvou kategóriou, tou hlavnou, a tým je podľa mňa najlepší kamarát, čiže BFF, best fucking friend, človek, bez ktorého si nevieme predstaviť život, každodenný život. A čo máme bez neho robiť? Ako som nedávno počul, ak máš najlepšieho kamaráta a tvoja rodina si o vás nemyslí, že ste teplí, tak to nie je tvoj najlepší kamarát. Dúfam, že to nie je tvoj prípad. A taktiež, taktiež vieš, ak sa hovorí, keď niekoho zabiješ. Tvoj kamarát príde a spýta sa, kde ho zahrabete. Tak, tak. A samozrejme, teraz by sme mohli prísť na druhú kategóriu, ktorou je Friends with Benefits. Áno, áno, myslím si, že dnešným ľuďom alebo ľuďom tejto doby je to veľmi dobre známe. Sú to jednoducho ľudia alebo dvojice, ktoré si príjemným a zaujímavým spôsobom vypomáhajú. Ale tak trend je nastavený takto, ak sú tí ľudia naozaj spokojní, ak im to vyhovuje, prečo nie? A mňa zaujíma, máš aj ty niekoho takého? Myslím si, že to je moja osobná záležitosť. Mohli by sme prejsť na ďalšiu kategóriu, čo? Ja čakám odpoveda, truš. Vieš čo, áno, dobre, som v tom, je to dosť pohody, ok, stačí? Ďakujem, ďakujem, prechádzame do tretej kategórie. Tretou kategóriou je tzv. Casual friends. Čo sú vlastne obyčajní ľudia, tie davy ľudí, ktorých bežne poznáme, stretávame na ulici, zdravíme sa s nimi, pokecáme s nimi o tom, aký je deň, ako sa majú, čo majú nové, ale nijak nás neovplyvňujú, ako nie sú takí lepší kamaráti, že by sme s nimi niečo aj podnikali. Mohli by sme ich nazvať našimi známymi, presne, alebo teda tak, je to taká tá najväčšia plejada, najzástupy, a priznajme si, je ich naozaj najviac. Taká drvivá väčšina. A máme tu aj štvrtú kategóriu, čím sú aj colleague friends. Čiže kamaráti z práce. A ideme konečne rozobrať nás dvoch. Presne tak.
A to je už vlastne taká viac tá kategória, že zasahujeme trošku viac menej do menšej rodiny, keďže my sme spolu každý deň, poznáme sa už úplne všetko osobne, vieme o sebe. Však? Áno, no, poznáme sa, ale tak myslím, že práve aj to pracovné prostredie alebo práve tento fakt nám potvrdzuje, že kamarátstvo v dnešnej dobe môžeme nachádzať úplne, ale úplne všade. A predstavte si, milí posluchači, minule som sa dozvedela, alebo teda dočítala, že Rusi si dokonca na znak svojho kamarátstva režú vlastné uši. Preto vám odporúčam, poslucháči, režte si uši kľudne. Hľadajte mŕtvoly, inšpirujte sa, slobte spolu, choďte spolu na výlety do prírody a my vás tom všetkom budeme veľce podporovať. A týmto posolstvom sa s vami lúčime a z relácie Chodbovice sa s vami lúčia Nikolas a Dátruš. Krásny deň, majte sa. Ahojte.